dávať pozor na tých streamerov tupých, starať sa o nich. Nie streamerov, plebov. Že mal príbeh. Your turn to ban. Áno. Alebo máš iba pleby. Nič. Čo pôjdem hrať? Pane, zase toho žebraka na mid vyskúšam. Uvidím. Neviem, čo chcem hrať. Čo chceš hrať? Toto. Ajajajajajajajaj. Čo zašiel Tinyho by som išiel? Tinyho? To není zlý nápad. Môže byť celkom v pohode. Majú celkom dobré stuny, už dva. 10 seconds remaining. Máme aspoň jeden. Bersi ty. Môže byť. To bude druhý stan. Ak by bol Kunka na mide, tak som ešte safe celkom. Kunka na mide, tak si safe? So sniperom by som. So sniperom. No naposledy, keď bol Kunka proti mne, tak som ho rozobral. To je dobre. Len ide o to, že Kunka má takú pasívku, že švihne mečom a na 1000 range dá 500 damage, ty vole. No, ale tá PAčka. No, dá sa prediktovať, že prehráme. Áno, my to musíme tlačiť, že hneď. Lebo toto určite nevyhráme na dlhu. Nie, vieš čo, musíme to tlačiť, žiadne, že tu idem rozbívať, už tam idem rozbiť vežu. Najkračšou možno cestou rozbijeme prvé tri a potom už sme my. Nič, no. Tak keď budeme hrať dlhšie ako pol hodinu, tak sme prehrali. Neviem, spravíme aj niečo v early game. Spravíme, toho sa nebojím zas. Nebol by som si taký istý. Taký Baratum je veľmi dobrý v early game. Vravím. Nie som si istý. Nikdy som to neskúšal. GG have fun, on nevie akú hru hrá. Čo? To... Wow. Nice, GG have fun, yeah. Good game have fun. Pro player, pozri sa kde zadrbal ona. Hneď charge, to je jaký Janik pro hráč, pozri sa na ňo. Dúfam, že nám to vyhla. Vyhla? Vyhla, vyhladiť ti môže akurát ten vrázky na čele. Rus, nie? Kropotkin. Neviem. Kotl, give me mana. Give me mana, Kotl. Kotl, give me mana. To tak cípek. Až ak pôjde, tak ich tam hádžem. Ale nevyzerá, že tu niekto je. Poď pre toto. Ide mi. Ukradli nám hore väžu. No lebo je ten potrat nás sunul. Zabrali ju. Nemáme ani... No máme jednu až. Máme jednu. Až jednu, no. Celkom smutné. As you wish. Takže Kunka hore. Bože môj, toto nevyhráme ani na early game, toto. Nechcem byť negativista, ale vidím to len realisticky. Ako tiež si to myslím, popravde. Ešte týchto dvoch, keby som tu voné, vytentíkoval. Keď sme vyhľali túto spodnú lineu, tak možno niečo spravíme. Dote nie.
Proste občas, keď máš nejaké kombo hrdinou proti sebe, tak sa môžeš aj dostrehnúť. Pokiaľ to vedia hrať aspoň trošku a majú dobré kombo, tak problematické to býva. Nie, už môžeš dorážať. Dobre. Paja môžem mať trošku, vieš? Shit! Shit! No, vidíš? Vidíš, koľko stonov som dostal? 1, 2, 3, bum. Randa, čo? Nie? Čo povíš? Ty taká sračka, ten kúka. Bože môj, toto je... The time has come. Yes. Ale shit. Myslím. I am there. If you insist. Ale... Let my vengeance soar. No, len 5 lásikov. Ty kurva šťastná. To je sračka, fakt ten kunka, neskutočná. Zlepšujú lásky. Faster. Ja sa to hrať proste. Ja mám zobrať toho Tinnyho, ja som myslel, že budem support hore. Nie si support. Nie, však to si nemôžem skry. A s týmto farmiť, čo má attack speed 0, to je, kapíš, s Tinnym farmiť. Hodinu a pol mu trvá, kým udre. Ja viem. A to, kým sa, keď sa rozhodneš udreť a pokiaľ reálne udre, trvá hodinu a pol, ja viem. Veď toto, aha, a buď proti Kunkovi ešte k tomu. Čo má attack speed normálne oné. Čo ti poviem, je to zábavné, je to zábavné. Tak keď ja lazím jeden creepa, tak 8 krát dobre. Chyba mi. Bro. Utekaj. Už ma utík. Neviem čo do mňa chce, ja nemám čo urobiť. Kto nám ide? Bol si nakúpiť hen ten kábel. No, vyšiel som ho. Stali sme vypatrieť od tohto debilčeka.
My sentiments precisely. Ešte nafarmím si mana botu a potom môžeš farmiť. Ty vieš podať stun? Radšej krv jeden. Až jeden stun by mohol. Tak by mohol umrieť. Nech si teda sa neukáže. Tu je, aha. Vyhýlil sa. Prišiel mu oný heal. On má na botu. To je problém. Ja tiež mám. On mal skôr. Čo ti prišlo? Rukavička. Čo budeš teraz? Vyrukavičkovanejší. Že budeš vyrukavičkovanejší. Vysujeme oné baratruma. Dobre vidieť. Uteká. Baratrum is running. Watch out. Dobre, ja to asi za chvíľku lividnem ti hovorím a dohral som z Dota. Chama, tá kunka mi proste... Tá kunka mi tak leze na nervy, že to je neskutočné, fakt. Tak sa vymenal aj s niekým. Nemám s kým, ja som Tiny. Ja nehorobím nič nikde. Ako Kerry. Môžeš ísť dole, dole by si to zvládol. Idem hore. Idem sa portiť hore. To je proste najpomalšia postava z hry. Dostajem 800 slovov, vráti ma naspäť. Ikačko mi dá. Nedá sa to hrať proste proti domu. Aj, dávaj, ter kill. Dávaj, do nich. Piče, zobrala topánku. Dávaj. Zobrala topánku, išla hore. Dobrá. Čiže štvrť, ja to nezabarím ničím. Idem hore. Môžeš ísť dole, Matúš, ak. Nemám port. Nemám ani ja pre teba port. Ale to sa mi ani daj tak nevieš. More. Potrat. Vieš ho stunnúť? Viem, ale to je stunná. Jednu stotinu. Battle. I am not arguing. No, tento potrat tu teraz beží. To pomohlo, že som prišiel, že? Sa byť za chvíľko. Ak mu dávaš mid? Čo, áno.
Asi sa pred chvíľkou odportil teda. Toko zas ten baratún do piči. Spirit Breaker pojebaný. Neviem, či na to mám damage. LOL! On ma chce vypnúť. Bo čo? Čo robí? Tak to sú všetci. Dobre, Machmud, díky za tú ilúšku. Áno, nakala pozornosť. Použili na ňu aj... Útik použili na to, Machmud. Na tvoju ilúšku. Vidíš, aké dobré sú ilúšky. Čo je mať? Musím hľadať niekoho. Péačka už bude behať. Ja už nemám idovú väžu. Za oni. Let my vengeance soar. I think I need to go heal, bro. Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack. Yes. Yeah. I should have gone. I am there. Robím na tom. To je kokot. Hore nás normálne, oné. Idem naspäť na ten mid. Čiže sa nám nejak blíži k veži nebezpečne. To je ťažké. Tento kunka nám tu vlastnoručne všetko... Shit. Poď. Vynikajúci port, vynikajúci, aj to. Tak, to je ono, to je ono, to je ono. To je ona, to je ona, to je ona, to je ona. Vynikajúco, krásny port. Za to si zaslúžiš, vieš čo? Tip. My sentiments precisely. I am not arguing. Oh god. Už chcel som, len nesť ho do píči už, že brať. Shit. Okej. Okay. Nevadí. Ne, liča som nečaká, nevadí, péačka padla, no. To je za to, lebo tá... No a tu musíme akože, kde by som to povedal, ustrážiť. Šikovný oni a... No, jak sa volá, Kunka zás na tvoju ilúšku použil... Wow, nice. Na tvoju ilúšku použil... I pokud ste si kde našiel čálo? No, u nás. U nás. To tam nikto nebol celú hru.
Asi nie. Mám problémy. Ešte aj Lich prišiel. Shit. O, ulti. Hore, Mahmud. To boli všetci, štyria hory boli. Vyplí ma zas. Mali by ste sem prísť. Ja som tu. No, majú problémy dole tiež. Uražuje ťa. Ja viem. Terkel, čo bol za slav? Ja umrem. Odkiaľ? Ne? Dobre, no. Proste, nejaký rýchly povedz. Bro. To mne. Dobre. Berej mi 3 čvrtie od touto loďou. Oh shit. To má byť normálne. To mi to znerí, tá postava. Mahmud, choď preč odtiaľto. Mám ešte posledné tango. Máme už nejaké neutral. Okej. To už aj neutral dvojky. Dobre. Tak. Skvelé. Tam ide kunka. Robí hlot. Nemám port. Zober tam one botu rovno tuto. Á, boha. Myslím, že ťa trafili. Dobrá, Mahmud. Dobrý evade, ty vole. Poďme za to, ty čurák špinavý. Má slov, jak hrom. Kuchni sa a žebrák ho zachráni. To bude hodinu, tá stena. Aha, kunka. Ulti. Tu, LDPAčka. Patí som. Dobrá. Ale vôbec mi nevadí, že je na straty. Nádherne to chráte. Normálne mám radosť vás. Musíš, no. Jediný damage, čo momentálne máš, som ja. Aha. Pekne. Silence, nie!
To ťa pekne vypli. To je nič, to bol som tam sám, si dal čakať. Ja som tam boli na teba, no to... Ale máš už len aj Invis, hej? Chciš? Mám, no. Trošku skôr aktivovať, ja viem, že občas človek zabudne, že aký má Invis. Ja som nezabudol, ja som to stlačal, len najprv som dostal skúr, nedalo sa, potom som dostal Salace, nedalo sa a už som bol mŕtvý. Chápem, áno, tak potom nič, potom chápem. Čo sa tam hore stalo? Nič, zabehli tam. Ťažko si vieme poradiť, ten kunka má viacej vody. No však, ja som sa nevedel s kunku plnúť a pravačka ma len vykula. Umeria. Pravdepodobne. Kotl, bež. Dobrá. Dobre, mid podľa mňa, že? Krásne. Musíme mid potlačiť. Nevadí, aj na budúce môže. A čo robí tvoj Aghanim? Keď zomre, tak je tam znova. Čo? Keď zomre, tak má nová ilusku, čo funguje úplne rovnaké, aké vyžiješ. Spelí všetko. Akurát dostáva viac damage'u, že? Chyba. Nevieme to pushnúť, lebo to proste... Chváte ma to, aby po mne nevyskočili. To stalo, ty vole. Nemám ulti, ľudia. Toto dobre zahrali. Toto dobre zahrali, ako to im treba pochváliť. Ale, áno. Áno. Na všetky oné ultíky sme sa nechali chytneť. Že by som poskladal aj v skady. Matúš, čo na to hovoríš? Matúš, čo sa tam deje hore? Nič tak konkrétne. No, čo na to? Čo sa ti tam stalo? Nič také. Proste som zamrel. Tak, jak celú hru. No už. Sa na tom pracuje. V tom chytení sa. Za minútu som tam. Ty vole, aké damages dostávam. Aké disable. Česko. Ty ľudia. To je ťažké toto. Ty kokot. To... Ma vypli. Ty kokos, úplne všetci na mňa nabehli piati. Fuh, bolelo. Tam je oné, stuny, vyskočený som bol, všetko možné. Všetko mi bolo. Len som nebol rád. Aha, tak máš našiel. Rozhodne pod vlastnou vežou. A tu už ty ich asi sám nevybiješ sám, no. Ja nevybijem ani klikov som pomaly. I zas sme všetci vybavení, to nie je dobre. Ja som dával 12, vieš ty, ja neviem, nikto.
Ja hneď zlo, čo aj som proste snochol miliónkrát, lebo sa ani nedal hrať proti tomu. Proti tomu Kunkovi. Zličom. Ty vole. Zas som umrel. To to možné. Pustil ho sám. Shit. Your top tower is under attack. Nemôžeme tam ísť sami. No tá veža padne. Toto ide podľa očakávaní. 26. minúta už začíname na nich nestíhať. Idem si namiešať Heaven's Halberdu a potom... Jak sa to volá? Ten armor, čo returnuje damage. Viete si spomenúť niekto? Ne, hovorili sme, že pôjdeme všetci nabiť náhodou. Kale... Teraz som sa nepýtal z teba, ale ty dvoch. Ja som bol mŕtvý ešte. Môžeš tam nabehnúť sám dopredu. A on ich má. Na ulti. Ulti. Kotl. Čo idete pri seba? Kotl si nevšimol, že ide ulti po ňom. Ty je dole. Čo tu bola peáčka na bote, ale... Poďte ten mid. No neviem. Či s tým spravíme niečo? Keď sa aj Kotl pripojí, ja nemám manu napríklad. Terkil nemá healthy, toto nebude dobrý útok. Kuka je stále mŕtvy a tých ostatných by sme mali vedieť spolu vybaviť. No, Barathrum doletí, jak nič. Idem im ukradnúť bountynu. No. Už. Nechaj ho. Hore. A proste odhodí to, ne? Creepa. Ty heň tam stojí pravo pri mne. Nie, zle z tejto hry. Jak to mohla prežiť? Lebo sa odportila sa. Je to bol, alebo lič večko. To redukuje 60% damage. Nemám manu, nemôžem čarovať. Zobrali ilúšky, they took illusions. Čo s tým spravíme? Ideme tam na behnú. Ideme tam ísť, áno. Ja mám blinku. No vybavte ho. My sme vybavili akorát. Sistri 300 kritik. Dobre. A ona je, Halberdu má na sebe. Tento nás vybaví, ty vole. Poďte do neho. Nemám healthy. Jak nemáš healthy, že máš 2000 healthov?
Čo mám? Mám harto. Rásk. O, niekto ide po nás. Ilušky, dobre. A Rošan je na tom, ako? O, to nedáme. Keď potankuješ, tak dáte. Dobre, tankujem to. Samozrejme, keby tá Dota fokusuje toho, koho to má fokusovať. Tak to zaberám. Hú! To sme ich vyriešili, to bolo well played. Bolo very well played. Poďte mid. Ani nechod naspäť, ani nechod naspäť, kým sú mŕtvi. Už nie, Ja už sú živí. Idem si ten blade mail poskladať, pokiaľ môžem. Taktiež by sa mi zišiel nejaký iný item. Spiderlegs. Let my vengeance soar. Poštom sa. Ja ho nemám, teda stone bell, v pohode. Nemôžem to zobrať. Neumrite tam. Čo, ja chcem sa zobrať tento náš totém, ale proste nemôžem. Jedni sú proste blízko. Ja mám všetky spely ready a mám ešte aj Aghanim, takže keby niečo chceli, máme výhodu. Hej, nemáme. Sej, čakaj mi na snipera, ale vidím, že Maddox on nemôže počkať na snipera. Ja by som aj rád, len Speedbreaker si moc nevyberá, kedy račuje a kedy nie. Ako som dal Halberdu onému? Čičkovi. On je spôr ďaleko od teba. Otočte sa. Pejačka. Shit! Kde je? Your bottom tower is under attack. Get the Your bottom tower is under attack. Dobrá. Môžeme ísť pushovať ďalej. Idem zobrať tie lúžky a idem pushovať mid. Treba. Dobre. O, ty si moc rýchly na mňa. Nemôžem. Už vieme to pušť, už sú všetci nažive. Počúvaj ma. Vek, zas. Mám ešte odrošaná hen tú sračku, ale... Čo pušneme? Dobrá. Podchytený. Poďme dať teda hornú vežu, keď už nevieme dať ten mid. Lebo mám ešte ten scepter a neviem, dokedy ho budem mať. Dobre. Teda nie scepter, ale mám hen túto spôsob. Pochopil som. Takže idem to utankovať, aj keby som mal umrieť. Dobre? Mhm. Dajte tieto sprostosti dole, idem to ja utankovať. Ideme ďalej, ideme rovno. Idem to utankovať ďalej, pokiaľ Kunka mŕtvý, máme šancu, že to potlačíme. Dobre?
Nevadí. Ja sa nepohnem ani. Ja sa proste nepohnem. Kurva, tej veži tak málo zostalo. Ja proste nevedel pohnúť. Tej veži málo zostalo, hej. Shit. On sa vykúpil, ten Kunka, že? O dvaja sa vykúpili. Dobrá, keď ti umre, tak si mŕtvý. Už si mŕtvý tu vlastne. Taká sračka ten Speedbreaker. Neskutočne. Počúvajte ma. Lotus Orbeez by nám nepomohol. Kabičko. Kabičko by sa mohlo zísť, áno. Už idem. Ja sa nepohnem ani proste. Ulti. Nepohnem sa nikdy v živote. Dom 38 minút. Vypínaj ho, detka. Vypínaj ho, ti vravím. Čo, máš halberdu na sebe, čo? Špina. Ako sa to nepekne vyjadrujem. Počkej, neodchám. To je úplne v poriadku, pekne. Je to adekvátne na situáciu. Poviem toho, že... Poďte, ja mám ešte 14 sekúnd. A niekto manu pre mňa? Nemám. Stále mám nedostatok many z nejakého špatného dôvodu. Dole nám to pušujú. Už utekám za vami. Dobre. Dobre. A potrebujem 40 many na posraný BKB. 40. Slušný S. Je to double dačko. Idem ho zobrať a utekám na mid. Tak. Ide mi BKBčko. Deathkill neumri. Mo dostal vzadu. Tá strana Kunka. Má potom Helberto, ten mutorant. Hyper. Poďte vybaviť tam na spodku. Kým má ten double damage, potrebujem niečo. A tož ty jak zvládaš to, či? Vyhoď ho. Nemám. Nie, toto zobrať. Poďte sem rýchlo k nám. Ideme pušnúť tú spodnú väžu ich. Sme už tu. Dobre. Ideme.
with a vengeance. I know. Idziemy na to. Idziemy dalej, idziemy dalej. Tak budu, tak nie pójdziemy pushować. Każdego chcemy zabić. Kogo wiemy, Richo wipnąć, aż czy ikra. Nie wiem, nikogo rychło wypło, wszyscy mają backupa. To się zmieniło żywota. Zabluj Roshana. Arkanki. Tak. Pomer, pomer, Raxi, Raxi rychło. Idzie zniszczyć top. Minul sam je ulti. Išao sam hore, shit. I porne. Tu zabijaju dole, ešte som živý, raz, lebo mám oný talent. Schopnosť, lebo tak bude. Nestiel som zabiť tú Halbertu. Dobre. Prežite 90 sekúnd. Snažte sa o to. Dobre. Maddox, ty sa chyť, ja neviem, vyhliť alebo čo. Army, ja neviem. Proste snaž sa prežiť 90 sekúnd, kurník. Lebo nám to pušnú. Vengeance flies beside me. Oh, boha môj! Čo je to, čo spravila? No, no. Má ešte oni. Boha. Máš stun? Všetko myslím. Dostal na datovo snapera, ono je. Monkey King bar. Nech nemysluješ. Kill strike máš, hej, lebo všetko nemysluješ. Dobrá. Pušťaj, pušnite ten... Dvaja pušnete mid. Asi, je len Kunka naživý, ale len ten srač. Chce pušovať mid. A bude za chvíľku aj henten bara nažive, toto on bude robiť problémy. Ja si to zoberem. Koko, ja som aj nevedel, že si tam. Odportil sa. To povedal si raz. Ja piče. Shit. Idem, idem na mid, idem na mid. Kráčam, len som pomalý. No nemám kde portnúť. Ja som pomalý. Tu už tam nechoď. Hore. Srdčka, tam už treba. Fakt? Jole.
Revive sa. Nás to nepohne proste. Ani na sekundu, keď tam ode PAčka. Ja neviem dať ani Halberdu. Lebo má samé stuny. Shit. Za sekundu som proste dostal 2000 healthov od nej dole. Hej. No je dvoma hitmi. PKBčko má. Prečo mám taký dojem, že táto hra trvá 2 hodiny? Lebo to je taká nuda. Hráme 45 minút, proste som super fokusnutý. Čas letí pomalšie. Bo rýchlejšie, alebo jak to mám povedať? Viem si rozobrať itemy, aby som si poskladal. Vieš, niektoré sa dajú. Ale nie všetky, čo? Nie. Potrebujeme tých Potrebujem rozobrať Shadowblade a Daedalus. Nie. To neviem, či pôjde. To nie. Škoda. Boha, čo postavám? Lotus Orb. Budem mať toľko aktívnych. Budem mať 10 aktívnych vecí budem mať. Shit. Vybavte ho. Neviem, prečo spravil takúto chybu. Mahmud, chod sa vyhýliť hneď. Hore, hore, hore. Defnite hore. Dobre, defnite vrch niekto. Som na ceste. Ja sa proste nepohnem. Nikdy sa nepohnem v tejto hre. 8 stunov dostajem hneď hodinový. Ten tam ešte hore. Oh, nice swap. Niekto ho zabíte, či odchyťte, či niečo s ním spravte. Čo bolo? Ty sú tu. Ja neviem vypnúť. Dobre, ideme mid. Je. Stávajú jej to stále. Nevadí, to je v pohode. Vypnem ho s halberdou. Vežu. A tam utekám. Vežu, ty vole. Keď tam hodem, ja tu vežu vypnem na 2 hity. Ni toho kunku. Bože, ja sa fakt nepohnem zas. Prečo nevieme toho kuknúť? Od seba. Raxi. Od seba. Máme všetko, ideme ďalej, som veľký, ešte mohutný, mám 7300 healthov, tie vole, musíme to dávať. Ja tu bežu s ničím, jak nič. Dávajme, a hlavnú budovu, dávajme.
Ty vole ľudia, ty kokos. Erkel, toto si mal nahrávať. Čo si dal na dva hity? Áno? Matúš. No, ja som mal damage, ak debil do veži. Ú, ľudia, toto mal. Jaký damage? 7400?